S Petrom Kosom sa rozprávame po druhom semifinálnom stretnutí Extraligy juniorov. Tak ako včera aj dnes ste boli úspešnejší. Ako hodnotíte toto dnešné stretnutie? Tak my sme očakávali takisto zápas podobný včerajšku, kde sme si trošku lepšie preštudovali aj super a sme si niektoré veci na rannom rozkročovaní nacvičili a prebrali. Takže hráči boli pripravení na takú defenzívnejšiu hru, ktorú Žilina predvádzala vo včerajšom zápase. Takže my sme boli spokojní, ako sa to nejakým spôsobom vyvíjalo, dali sme gól. No a potom v dôsledku nejakých individuálnych chýb sa ten zápas zdramatizoval, kde sme potom museli trošku aj pridať. A hráči na to majú, aby hrali korčuliarsky hokej, len niekedy ich treba musieť do okolností prinútiť, aby do toho išli. Najmä v prvej tretine ste výrazne prestrelili supera, ak sa im to bol 16-3. Neškrolo vás možno, že po tej prvej tretine to bolo iba 1-0 vo váš prospech? Tak boli tam nejaké dve gólové šance, ktoré by mohli skončiť gólom. Jasné, že aj brankár a super takisto majú svoju kvalitu a bolo to, nehovorím, že dá takú našu smolu, no tak všetko hovorím, nepadne, bodaj by to tam padlo na budúce. Vy ste prakticky Žilinu vrátili do zápasu z veľkej časti aj vinou vlastnej nedisciplinovanosti. Čiže povedali ste si niečo o tom, najmä v druhej tretine, keď ste mali 3 vylúčenia v rýchlom slede. Povedali ste si niečo o tom v kabíne? Tak, čo sa týka tej presilovky, prvé 5-4 s následnou oslovovkou vlastne 5-3, bola to nezavidená nejaká taká kolízia medzi brankárom a superom, takže nejako k tomuto niečo vyčítať ani moc nie. A potom niektoré veci. Sú tu 4 rozhodcovia, vidia to, takže chalani sa na to musia dávať väčší pozor, ako nič tomu takto nejak ďalej. Hovorím, už viacej očí, viacej vidí a chalani na to musia dávať pozor. Keď ste v tej tretine inkasovali pri vlastnej presilovke bezprostredne po tom gole, neobávali ste sa, že by to mohlo nejako poznačiť ten tým? Ono v konečnom dôsledku to nepoznačovalo, neboli možno z toho nejaké obavy? Tak úlohou aj nás trénerov je nejakým spôsobom to mužstvo nie že pripraviť, ale pozbudiť do tých ďalších minút. Pokiaľ by sme nejakým psychickým zásahom do toho tlačili, že bolo to zlé a neviem čo, tak ten tým pôjde dole. Takže presilovka pokračovala, našťastie sme ju využili, takže tá výhoda potom psychologická bola na našej strane. Čo vám prebehlo hlavou, keď ste išli potom do štvrtice ešte aj na konci tretej tretiny? Tak znova, tak chalani sa trošku musia niekedy do toho jazyka kusnúť. Takisto osobná chyba, individuálna chyba. My si to povedali teraz v kabíne. My všetko tréneri nemôžeme ovplyvniť, no? Takže je to na hráčovi, jak sa s tým vysporiadal, tak sa s tým možno vysporiadal zle. A ešte šťastie, že tam ten náskok bol dvojgólový, sme to obránili, takže sme šťastní. Vyhrávate 2-0 na zápasy, zvyčajne sa hovorí, že posledný krok býva najťažší, takže ako aj možno udržať ten tým v takej rozumnej hladine, aby možno už nemali v hlavách v finále? Tak momentálne ešte aj počas týchto zápasov chalani pomaly už majú hlavu na nejakých maturitách, takže tí sa pripravujú na maturity, takisto ten týždeň bude trošku aj tým ovplyvnený. No a uvidíme čo ako my, ako super, takisto máme nejakých hráčov u mužov, takisto oni. Zatiaľ sa budeme pripravovať bez nich a verím, že ukončíme hneď v prvom zápase. Je ale reálne, že by vás niektoré posily, ktoré sú momentálne v Ačku, mohli vystúžiť pre ten tretí zápas? Všetko bude záležať od toho, ak sa bude vyvíjať séria. Pokiaľ budú muži hrať, ten prvorady cieľ je vychovať chalanov pre Ačko. Takže my sme len radi, že tam môžu hrať. Keď skončia, tak jasné, že nám prídu pomôcť a oni veľmi radi prídu. Tá týždňová pauza medzi tým druhým a tretím zápasom, nie sú možno z toho trochu akési obavy, že zrejme asi vám by vyhovovalo, keby ste hrali ten zápas o niečo skôr, keďže idete na takej víťaznej vlne? Ako človek sa na to nepozerá, takýmto systémom hráme vlastne celú sezónu, máme sobota, nedeľa, takže ako, taký to je model, systém, s tým hráme a nejako sa na to nepozeráme.